Mám ti dať otázku na začiatok? No, skús. Dobre. Takže o čom bude dnešné video? To bude vianočný darček. Idú Vianoce, tak mi napadlo, že urobíme ešte jedno také video, lebo som sám natrafil na niečo, čo ma veľmi potešilo a týka sa to odstupného pri chorobe z povolania, alebo pri pracovnom úraze, alebo pri ohrození chorobou z povolania. Hej. Že ty, keď končíš pracovný pomer zo zdravotných dôvodov, ťa vyhadzujú, že si stratila dlhodobo spôsobilosť na výkon doterajšej práce, že to skonštatuje lekársky posudok, tak máš nárok na nejaké bežné odstupné. Hej, podľa toho, koľko si tam robila, podľa rokov, či 1 mesiac, 2 mesiace, 3 mesiace odstupné, 4, max 5 mesiacov odstupného. Ale pri chorobe z povolania máš nárok na 10-mesačné odstupné. Lenže problém je ten, že ty sa vrátiš po PN-ke, hej, možno aj dlhodobej, ročnej, vrátiš sa do roboty, lebo už ti končí PN-ka po roku, hej, sociálna poisťovňa ti neplatí, ty sa vrátiš do práce a zamestnávateľ ťa hneď pošle lekárovi, lebo si bola dlhodobo na PN-ke, že či máš stále spôsobilosť na výkon doterajšej práce. A lekár povie, že no nemáš, lebo proste, ja neviem, máš karpály alebo niečo, ale nemáš to ešte stále uznané ako chorobu z povolania. Tak zamestnávateľ potom nebude čakať, kým ty si to dáš celé preveriť a prejdú všetky tie procesy, ktoré môžu trvať aj pol roka a potom ti skonštatujú chorobu z povolania. Oni ťa proste vyhodia, že si stratila spôsobilosť dlhodobo pre výkon doterajšej práce kvôli zdravotným problémom a vyhodia ťa s normálnym odstupným. A teraz je vlastne otázka, že keď ti dodatočne schvália tú chorobu z povolania, či ti zamestnávateľ musí doplatiť to odstupné. Áno. A každý ti povie, že nie, nemôže, pretože tie podmienky odstupného sa posudzujú ku dňu dania výpovede. Takže keď ku dňu dania výpovede si nemala chorobu z povolania, tak tým pádom, bohužiaľ, ideš normálnym odstupným, žiadnym zvýšením. Ale to bolo, že nemal si ju uznanú. Ty si ju v podstate mal, ale nebol na to papier. Fakticky mal, ale ešte nebola uznaná. Ešte o tom nebolo rozhodnuté. Ešte nejaká autorita nepovedala, že toto je choroba z povolania. No, ja som natrafil na jeden rozsudok, kde Najvyšší súd skonštatoval v podstate niečo také, že aj spätne, keď ti ju uznajú, ti má zamestnávateľ doplatiť. Akože nie je to úplne takto povedané, ale je to skoro tak povedané. Takže teraz si povieme, že čo to súdne rozhodnutie povedalo. Hej? Ináč toto video je vlastne, keď si to tak zoberieš skôr pre advokátov, aby tak vedeli potom poradiť svojim klientom. Lebo ja keď som to rozoberal s niektorými pracovnoprávnymi advokátmi, ale aj s personalistami, tak oni ti vždy povedia, že posudzujeme podmienky dania výpovede ku dňu, kedy to dávame. Čo je normálny úzus. To je také logické, hej. No, ale proste tu bola tiež nejaká pani, tu mám to súdne rozhodnutie, hej, tu bola tá pani nejaká, ktorá proste skončila kvôli tomu, že zamestnávateľ ju vyhodil, kvôli tomu, že lekársky posudok skonštatoval dlhodobú stratu zdravotnej spôsobilosti a tak ju prepustili aj s nejakým tým normálnym, obyčajným odstupným. A o pol roka na to sa zistilo, že to bola choroba z povolania. A ona to zažalovala. Povedala, že ja som mala chorobu z povolania, mi patrí 10-mesačné odstupné. A okresný súd povedal, že no nie, nepatrí, pretože podmienky sa posudzovali ku dňu dania výpovede. Tak ona sa odvolala na kraj a krajský súd povedal, no nepatrí, lebo ku dňu dania výpovede ste akože nemala chorobu z povolania a váš zamestnávateľ ani nemohol tušiť, že je to choroba z povolania. Vy ste sa normálne dohodli, akože z takého dôvodu, nikto netušil, ani nevyužila váš omyl, nikto vám nechcel zle, proste akože skutkový stav bol taký, tak proste nie je to choroba z povolania, že zmierte sa s tým. No ale ona to dala ešte na Najvyšší súd a Najvyšší súd to zrazu otočil a povedal niečo úplne iné. Hej. Najvyšší súd najprv ocitoval ešte jeden judikát jedného rozhodnutia Najvyššieho súdu, ktorý hovorí, že pre účely odstupného treba posudzovať, že či ten dôvod, ktorý je deklarovaný treba vo výpovedi alebo v dohode, sa aj fakticky naplnil. To znamená, že treba skúmať matériu, nie len formalitu. Hej? Čiže nie, že my tam formálne skonštatujeme, že výpoveď bola daná preto a preto, alebo dohoda o skončení bola uzavretá preto a preto. Že dôležité je, že či to bolo fakticky naplnené, či to bola materiálna pravda, či to tak naozaj bolo. Čo ináč pekné, nie? Lebo proste súd hovorí, že tým pádom hovorí, že tie dôvody tam nie sú preto, aby ste si niečo napísali na papier. Tie dôvody sú na to, že musia byť pravdivé. Takže v súdnom konaní sa môže aj dokazovať, či je akože ten dôvod pravdivý. A oni tam teda napísali, že však končí sa to kvôli tomu, že dlhodobo stratila zdravotnú spôsobilosť. Ale nebolo tam, že pre chorobu z povolania. Hej? To sa ukázalo až o pol roka neskôr. No a tento Najvyšší súd v tomto rozhodnutí, ktorého číslo teda dám aj do popisu tohto videa, skonštatoval, že ten skutočný dôvod môže byť zisťovaný kľudne aj neskôr, treba v súdnom spore o odstupnom, zo znaleckých posudkov alebo z posudkov, ktoré budú známe až neskôr. Hej? Že to je dosť halus, že? Že ty vlastne on vlastne povedal, že
v tej dobe sme nemali taký posudok, ktorý by skonštatoval chorobu z povolania. Áno. Nebol k dispozícii, lebo to musí prejsť rôznymi procesmi, kým ti to skonštatujú. Ale ak neskôr taký posudok je, tak vlastne nám ukazuje, že ten skutočný dôvod prepustenia nebola obyčajná nejaká indispozícia zdravotná, ale bola vyvolaná tou prácou, ktorú som tam robila. Hej? Že vlastne ten posudok, ktorý vznikne neskôr, hovorí aj o tej dobe, kedy sa ukončovala tá pracovná zmluva. Áno, lebo ja napríklad, keď mám napríklad karpály poškodené, ja mám niečo s karpálnymi tunelmi a tunelmi sa tomu hovorí, karpálny tunel, že? A ty robíš tú prácu, ktorá ti poškodzuje tie karpály, hej? A tebe to vlastne naozaj, akože, ale to sa ešte nevie, či to bolo tou prácou, však tebe môže indispozícia vzniknúť aj niečoho, čo nesúvisí s tvojou prácou, hej? No ale keď to vtedy ešte lekár neskonštatoval, že to je choroba z povolania, len že máš teda tak poničené karpálne tunely, že už reálne nemôžeš toto a toto robiť s tými rukami, tak si stratila spôsobilosť na doterajšiu prácu, tak ťa vyhodia, hej? Ale či nevieme, či je to choroba z povolania. A keď o pol roka neskôr nejaký lekár pracovnej služby aj na základe nejakého stanoviska regionálneho úradu verejného zdravotníctva, ktorý zmonitoruje tú pracovisko a tak ďalej, skonštatuje, že tie karpály vznikli naozaj tou robotou, že stále je to o tej istej diagnóze, čo pred pol rokom. Pred pol rokom tá diagnóza iba ten lekár na základe tej diagnózy skonštatoval, že si stratila spôsobilosť na výkon doterajšej práce a tento lekár už skonštatoval, že ale tá diagnóza bola spôsobená tvojou robotou. Čiže to je stále ako keby sa to týka toho. Keby on zrazu povedal, že keby to bolo o inej diagnóze o pol roka, tak to teda není to. Hej? To nám nezakladá tú chorobu z povolania, lebo to bola iná diagnóza, kvôli ktorej vtedy vznikol ten lekársky posudok. Že toto je zaujímavé a súd to akože vyslovene nepovedal vetu, že ak sa neskôr ukáže, že to bola choroba z povolania, má ti to doplatiť, tak to tu není napísané, ale je tu proste napísané, že pre posúdenie toho faktického stavu tej výpovede, tohoto faktu, tej matérie, tej pravdy, je relevantný aj posudok, ktorý vznikne a bude k dispozícii neskôr. A povedal tento súd, že a preto celý tento prípad, aj s týmto svojím názorom, ktorý je záväzný pre krajský súd, vraciam naspäť na kraj, hej, aby to zase posúdil. No len nemám rozhodnutie krajského súdu, takže to ešte není, ešte neprebehlo, čo by bolo teraz super vidieť, ale tak akože podľa mňa, neviem, jak inak to môže posúdiť, než len, že treba to zohľadniť. A dáva to aj zmysel, lebo jak tie ľudia majú mať akože zvýšené odstupné na základe choroby z povolania, keď mnohí sa toho doberú až po skončení pracovného pomeru. Jak môžeš potom naplniť toto zákonné ustanovenie, že buď sa môžeme baviť cez výklad týchto súdnych rozhodnutí, ktoré sú teda akože v podstate záväzné tieto judikáty, hej. Keď sa od nich chceš odchýliť, musíš to vedieť odôvodniť, hej. Alebo to treba dať do zákona. Explicitne, čo mi pripadá, že by možno mohlo byť lepšie, aby sme sa vyhli týmto zbytočným sporom. No a potom vlastne vznikne otázka, že ak sa ma to týka, že koľko spätne si to môžem vymáhať. No tak tam platí všeobecná premlčacia lehota 3 roky. Takže odkedy ten pracovný pomer skončil a malo to odstupné byť vyplatené, tak je tam 3-ročná premlčacia lehota, hej, na ten nárok. Čiže ak sa toto niekoho týka, tak by mal kontaktovať nie mňa, ale nejakého pracovnoprávneho advokáta, ktorý sa na toto súdne rozhodnutie pozrie a na základe neho treba napíše nejakú predžalobnú výzvu alebo proste to dá normálne na súd, hej, a bude si to dožadovať spätne. To je veľmi pekný vianočný darček pre tých, ktorí bohužiaľ majú chorobu z povolania. Tiež si myslím, akože pecka. A ešte sa mi strašne na tom páči, že tie súdy sa na to fakt pozerajú akože cez tú matériu, nie formalisticky. To znamená, že keď ťa prepúšťajú z nejakého dôvodu, to nie je ten dôvod na to, aby ty si niečo napísal do dohody alebo do výpovede. To je, že naozaj sa to stalo, naozaj si ho prepustil preto. My to v súdnom konaní môžeme celé preveriť a preskúmať, či toto je ten pravý dôvod. A keď zistíme, že pravý dôvod bol iný, než si deklaroval, tak všetky nároky sa budú odviať z pravého dôvodu, nie z toho, čo si deklaroval. A to je podľa mňa super, lebo potom sa ukazuje, že proste ten zákon nie je písaný preto, aby sa len niečo formálne splnilo. Lebo takto formalisticky to posúdil okresný aj krajský súd a najvyšší súd povedal, že to je príliš formalistické. Vy ste sa nevysporiadali s argumentami žalobcu. Vy ste nepovedali, že keď sa ukázalo, že neskôr to je choroba z povolania, prečo? Vy ste nevysvetlili, prečo to nemá byť spätne posúdené, aj to odstupné z pohľadu tohto dôvodu. Hej. Takže veselé Vianoce.